Svojanov bol za mňa zaujímavým miestom z toho dôvodu, že takto veľké miesto, hlavne zachovalé a funkčné a aktívne, sme ešte ani v podstate asi nevyšetrovali, okrem zámku Plumlov a zámok Horná Lipchava. Zámok Plumlov bol tiež zaujímavý, ale čo sa Svojanov týka, mohli ste si sami všimnúť na našom YouTube kanáli Neviditeľný po stopách duchov, že sme spravili 2 epizódy, ktoré boli intenzívne z toho dôvodu, že aj samotné reakcie duchov na naše otázky a na všetko, na kompletný štýl nášho vyšetrovania, celkovú túto politiku nášho vyšetrovania reagovali zaujímavými spôsobmi. Jednak hlasovými, ale aj takými, že sme sa dokázali priamo vcucnúť, ako keby z tej prítomnosti sa nejakým spôsobom pretransformovať, predimenzovať do iného obdobia, kde žila tá malá Katarínka a dávala nám odpovede na naše otázky. A zaznamenali sme rôzne odpovede, ale celkovo tento príbeh spojený so Svojanovom bol z toho uhla pohľadu zaujímavý, že jednak je to samozrejme historické miesto, ale že tie mená sa tam prelínajú, tie Kataríny, potom plus ten jej švagor, tej ďalšej Kataríny, ktorá bola za neho vydatá, a on si potom našiel tú druhú a túto, ktorej sa chcel zbaviť, ju zavrel do tých podzemných priestorov, kde sme mali tiež zaujímavé evidencie. Mám z toho také zmiešané pocity, aj také dojmy z tohto celkového príbehu, lebo ako nám to Miloš rozprával, keď nás sprevádzal týmto miestom, tak počúvať ho bolo samozrejme veľmi zaujímavé, ale pozrite sa na to vlastne, že na tomto prvom poschodí v každej tej miestnosti bolo zaznamenané niečo iné. Napríklad tieto hlasy. Tá veľká SLS postava na kamere, keď sa nám ukázala pri tých ako keby kachlách alebo krbe, alebo čo to bolo, opierajúca sa o to a vyzeralo to, ako keby sa tam ohrievala, a bolo to paradoxne v tej miestnosti, kde bola tá pani s tými otvorenými alebo respektíve zatvorenými očami, pretože táto legenda je tiež taká záhadná, plná mystérie, že raz teda akože zo dňa na deň sa aj zatvorili oči. Kto tomu verí, kto tomu neverí, to je jeho vec samozrejme. Ja som otvorený takýmto myšlienkovým pochodom. Keby som nebol, tak nerobím ani túto prácu ako lovec duchov, to je pochopiteľné. Takže verím na legendy, na strašidelné príbehy a na všetko. Čiže sa hovorí, že bez vetra sa listok na strome nepohne. V tomto prípade je to takisto. Svojanov je viac ako 800-ročná história, čo si budeme hovoriť. Takže celkový príbeh a tieto miestnosti a steny nasiaknuté paranormálnou aktivitou, to patrí k tomu, lebo hrad Svojanov je miesto, ktoré určite odporúčam navštíviť každému, kto chce zažiť a vidieť veľa peknej a veľkej histórie. A v našom spracovaní tejto epizódy si môžete všimnúť, že zameriavali sa tie duše hlavne na emócie. Veľmi zaujímavé a fascinujúce bolo pre mňa, keď som s Dafom vyšetroval v izbe Malej Kataríny, kde on sám najprv popisoval nejaké zvláštne pocity, že niečo počul, nejaké hlasy, a potom sa to na ňo upelo tiež tým emocionálnym smerom, ako hovorím, že si to vybralo svoju daň a rozplakal sa ako keby. Hej kámo. Čo? Máš niečo? Ja neviem, asi. Ale ja som mal teraz taký úplne slzy mi išli, normálne som takto si oči pretieral. Fakt? Sa skús započúvať, zavri oči a počúvaj, pozorne. Z ničoho nič začal mať nejaký emotívny výkyv a popisoval to tými spôsobmi, akými to popisoval. Veď pozrite sa sami na tento záber. To neviem, či točí kamera, ale úplne mi... Točí nahráva. Normálne mi idú slzy. Môžete si všimnúť, že aj v jeho okolí, že tam poletovalo pár orbov, ku ktorým by som samozrejme nepripisoval až taký veľký význam, ale hrajú tu tiež veľmi dôležitú rolu, pretože bez ničoho nie je nič. Nie každý duch
má nejakú predispozíciu ukazovať sa najprv orbom a potom samotnou tou hlavnou evidenciou, buď zvukovou, vizuálnou alebo nejakou emotívnou, emocionálnou. Ale je to skôr o tom, že tieto orby ako keby oznamovali to, čo má prísť. To znamená, že najprv sa ukázal ten orb a potom prišli samotné emócie, ktoré sa upeli na Dafa a začal sa cítiť, ako sa cítil. Takže je to v tomto prípade veľmi také zaujímavé. Čiže hovorím, nebolo to také dôležité, ale v tomto prípade treba tomu pripisovať väčší význam alebo takú dôležitejšiu rolu z toho dôvodu, že útočilo to na tie naše emócie a samozrejme aj techniku, ktorá začala blbnúť. A zase ako klasicky nám začína blbnúť technika. Väčšinou sa tak stáva, keď niečo má prísť, alebo sa už priamo niečo deje. Aha, pozri, úplne blbne. Toto všetko bolo pekné až do tej chvíle, keď som prišiel ja. A všimnite si to, prišiel som ja som bol zase niekde na tej druhej strane zámku a potom som začal vyšetrovať, sadol som si oproti Dafa začal točiť mňa a po chvíľke to začalo. Počuli sme aj nejaký buchot v pozadí za mojím chrbátom, sme sa pozreli a tam nikto nebol. To bolo tiež zvláštne, to bolo také prvé, čím to začalo. A po chvíľke komunikácií a po chvíľke vyšetrovania prišlo na mňa hrozné stvrbenie celého tela. Neviem, ešte som takéto nezažil, ale nepripadalo mi to normálne. Teraz druhý. Mňa v jednom momente postihlo neuveriteľné svrbenie po celom tele. Možno, že sa pýtate, že či som bol osprchovaný. Hej, sprchujem sa každý deň. Nie, nebol to ani pot, ani prach, alebo niečo z oblečenia. Skorej toto bolo také celkové, ako keby ma to nejakým spôsobom, ako keby ma niekto niečím posial a začalo ma celkovo všetko svrbeť. Začalo to rukami, musel som si vyzliecť tie rukavice a všetko a plus to, tá nervozita do toho, z toho všetko do seba zapadalo ako postupka v kartách v tomto smere, pretože začalo to udafať tými orbami, potom jeho emocionálny výkyv, emotívny a potom som prišiel ja som počul to buchnutie v pozadí. A konkrétne v tejto miestnosti, alebo v tých miestnostiach, kde prechádzala malá Katka, keď prišla o život, že išla z jednej miestnosti cez tú chodbu až potom do tej miestnosti, kde bola skriňa, ku ktorej sa dostaneme tiež o chvíľku. Tuto to všetko začínalo, takže celkové toto prvé poschodie je takým ako keby magnetom na týchto duchov, na Svojanove, lebo stali sa tu tieto tragické udalosti a nie jedna. Vyzývam vás na to, aby ste komunikovali s nami, rozprávali sa s nami, hrali sa. Úplne chlad. Tuto chlad cítim. Poďme teda z Katkinej miestnosti späť do miestnosti, kde sme predtým robili aj testy s vysielačkami, kde sme riešili Spiritbox, K2, SLS kameru a tak ďalej. Tam tieň prešiel, normálne som videl tieň. Tam prešiel tieň, poďme tam. Ako sme šli vyšetriť miestnosť so skriňou, tak som zazrel v sekunde preletieť čierny tieň, ktorý bohužiaľ naša kamera nenahrala. Prichádzal som z tejto miestnosti a v týchto priestoroch som videl preletieť čierny tieň. Dosť intenzívny. Tak som sa rozhodol, že skúsim vyšetrovanie na mieste s EMF pumpou a s určitými zariadeniami. Je to stále taký čudný pocit. Práve robíme test s REM-podom, EMF pumpa a snažíme sa cez vysielačku natiahnuť energiu a silu. A ukázala sa nám postava vedľa skrine. Lukino, kebyže mi toto natočíš bez toho, aby si mi prerušil kontakt spred kamery? Ďalší prelomový prejav ducha stojaceho vedľa skrine, pri ktorej zomrela malá Katka. Paradoxne ide o postavu väčšieho vzrastu. Potom ako keby, kúsok pri skrini a zase sme pri tom, že nás to, ako keby tí duchovia sa nám snažili ukázať, že poďte týmto smerom, tuto sa niečo nachádza. Ale prítomnosť týchto fenoménov potvrdzujú naše zariadenia. V tejto miestnosti zaznamenáme ešte ďalšie dýchberúce prejavy mystérie celého Svojanovu. Tam je pumpa a je
Ani sa nečudujem. Pozri. Krásna postava. Miloš nám sám povedal ešte predtým, aby sme o tom my vedeli, že za skriňou boli otlačky detských ručičiek od krvi. Ale že to zakryli z toho dôvodu, že nemali potrebu to ukazovať ľuďom alebo nejakým spôsobom rozpitvávať túto minulosť, čo sa tu stalo, aby, ja neviem, medzi ľuďmi nešírili nejaký strach a nejaké neistoty a tak ďalej celkového z tohto zámku. Není potřeba, aby každý koukal, jestli tam ty otisky jsou nebo ne. Je to legenda, je to tajemství hradu a všichni víme, co se tu stalo, ale není potřeba to nejakým spôsobom vyzdvihovať. Jasné. Dali sme aj tú EMF pumpu, ktorá samozrejme vytvára to elektromagnetické pole, ktorá dodáva energiu tým duchom. To bolo to práve orechové, na čo sme čakali, že sa ten duch ukáže a ukázal sa. Postavovo SLS kamera zaznamenala jednu postavu, druhú postavu, dokonca aj jednu väčšiu postavu. Postava, plecia, ruky, hlava, torzo, nohy. Všetko má, pozrite na to. Vedľa nej menšiu, o čom sa ja, alebo teda my, môj celý tím, domnievame, že to bol jeden z rodičov Katky a samá Katka tiež. Poďte mi nadať čaj, dáme si spolu čaj alebo kávu. Práve asi aj dáva. No niekto ti sedí za riťou. Už sú tam dvaja. Na fone hypsa. Nemôže to byť nič iné ako anomália paranormálneho charakteru. Z toho dôvodu, že tá SLS kamera nečítala, respektíve tie laserové lúče neobkreslovali nič iné, pretože nemali čo, len proste to, čo sa im tam zjavilo, alebo tým lúčom. Takže tu bola veľká malá postava, takže podľa mňa ide o tú Katku, pretože tá jej dušička je spätá s týmto zámkom a rovnako aj jej rodičia vzhľadom na to, že tu žili. Pocity máš aké, Dafo? Pohode si? A zmizli. Hneď za tebou dve postavy. Ale veľká, malá. Veľká, malá. Pozri. A skáče tá. Pozri. To je to malé dievča, ja ti to hovorím 100%. To bol nejaký rodič a dieťa, podľa mňa. Alebo možno, že si to neuvedomujú, že sú tu. Možno, že sú vo svojom živote a opakujúce sa udalosti. Takže ona ich hľadala a ako aj hovorím v epizóde, oni sa spojili, takže to je to pekné z môjho uhla pohľadu, že oni sa... Škoda, že to nebolo za života. Teda za života, keď žili, tak asi boli spokojní, nemali dôvod riešiť nejaké spojenie a niečo, pretože ešte vtedy žili a vnímali sa, evidovali sa, všetko bolo v poriadku, čiže nikto v tých dobách o život neprišiel, ale keď teda samozrejme Katka zomrela následkom toho úrazu, tak jasné, že potom už veci naberajú úplne iný význam a úplne iný smer a ktorému rodičovi nechýba dieťa, ktoré zomrie, povedzme to takto, takže je to plne pochopiteľné a jednoznačné, že sa hľadali alebo snažili sa spátrať. A ja si myslím, že keď sme sa my prišli, za mňa my sme im umožnili sa spojiť na základe našich prístrojov, ale hlavne skúseností a komunikácií, ktorú som viedol aj s chalanmi. Takže za mňa je toto veľmi, veľmi dôležitý aspekt, na ktorý treba poukázať, lebo predtým, čo tu boli iní lovci duchov, tak tí sa možno že len snažili nejakým spôsobom ukázať, že prítomnosť paranormálnej aktivity, tu je to všetko v poriadku, boli tu aj z televízie, aj zo slovenskej, aj z českej a tak ďalej, aj sa o tom písalo veľa v novinách, v médiách, na internete a tak ďalej. Ale naša epizóda je špeciálna tým a špecifická hlavne tým, že my sme im umožnili sa spojiť po tej smrti spolu a dať im nejakú možnosť si povedať to, čo chcú, ale spojiť sa hlavne. Možno, že aj fyzicky, že keď ste videli tú veľkú postavu stáť vedľa tej menšej, tak možno, že naozaj tie ich tela splynuli ako keby a držali sa a
a potom tam nastal kľud, neviem. Miloš hovoril, že odtedy sa už moc toho akože nedialo, niečo také horibilné, alebo že by ľudia hlásili nejaké prapodivné situácie a akože napriek tomu tá aktivita tam stále je, to je logické, pretože keď sa niekde niečo stane, tak aktivita ako taká tam zostane. Nikdy nedokážete úplne odstrániť všetko. V niektorých prípadoch samozrejme OK, záleží od toho, čo to je, ale tento prípad bol pekný a zároveň tragický, takže je to také smutné spojené s tým tragickým, čiže aj na tých situáciách záleží z môjho uhla pohľadu, pretože jednak ako to je u živých tvorov, teda u nás medzi ľuďmi, keď žijeme, tak bohužiaľ aj tí naši rodinní príslušníci alebo ľudia, na ktorých nám záleží, počas života neriešime a nerozprávame si tak často, že ako mi na tebe záleží, čo by sme si mali, ale sme si toho vedomí až potom, keď jeden z tých blízkych zomrie, alebo teda už nie je pri nás. A to je to smutné na tom, že to tak je. Neviem, ako to bolo za života Katky a jej rodičov, ale myslím si, že takto to určite nebolo, že by im na sebe nezáležalo z toho dôvodu, že teda keď majú rodičia jedno dieťa, tak a žili teda na tomto zámku, tak im na sebe záležalo a prejavovali tú lásku akože počas svojej existencie stále a môžeme vidieť teda, že aj po smrti, takže my sme im umožnili sa spojiť a dúfam, že teda aj nejakým spôsobom ich duše splynuli v harmónii a našli ten svoj kľud ako taký, takže toto je za nás a za mňa hlavne dôležité, čiže naša práca nie je len o tom, že ukazujeme ten svet duchov, ale aj to teda, že nejakým spôsobom komplexne riešime tie situácie, že to nie je len teda o tom samotnom dokazovaní prostredníctvom tých našich zariadení a komunikácií a tak ďalej, ale aj o tom, že sa dopracujeme k nejakému cieľu vytýčenému a tak ďalej, takže v tomto prípade sa to podarilo. Ešte som chcel poukázať na tú izbu, teda, kde je táto skriňa, o ktorej sa hovorí, že môže byť portálom, to sme ale povedali aj my, že môže byť portálom teda vo svete medzi svetom živých a svetom zosnulých, mŕtvych. V podstate aj tá skriňa môže byť portálom, pretože nezáleží na tom, že či skriňa zakrýva niečo, ale niečo sa odtiaľ chce dostať von. Takže svojským spôsobom to môže byť, že keď otvoríš tú skriňu, tak môžeš uvoľniť ako keby nejaký energický portál, alebo aby tie entity a energie a duše a všetky nahromadené tieto entity sa môžu dostať vlastne zo sveta mŕtvych do sveta živých. Pravdepodobne sa tie postavy prostredníctvom tohto portálu, tejto skrine nejakým spôsobom mohli dostať sem do sveta živých a tá SLS kamera ich zaznamenala. Ďalej, čo bolo veľmi zaujímavé, je to, že ten duch napríklad dokázal nabrať takú silu, že nám pohol spiritboxom. Pozrite sa na tento záber, kde normálne vidíte, preto to nie je to v plnej kvalite vo Full HD, pretože som to vysielal naživo vtedy na live streame pre našich sledovateľov na našom Facebooku, Neviditeľný po stopách duchov, kde aj teraz vysielame na live streamy z našich vyšetrovaní. A pozrite sa na to, že v tej poličke je položený spiritbox, je tam ten reproduktorček a spiritbox sa normálne otočí. Skriňa, o ktorej sa hovorí, že je aktívna na duchov, potvrdzuje svoje povery. Hneď ako sme umiestnili komunikačné zariadenie, aby na nás niekto z duchov prehovoril, tak sa samé od seba pohlo na stranu. Už od začiatku som vravel, že sila svojanovských duší je neskutočná. Akým jazykom hovoríš? Akým jazykom hovoríš? Welche Sprache hast du gesprochen? Nemal sa ako otočiť, my sme do neho nejakým spôsobom nezavadili aj nič, čiže a sám, veď to je pár gramov ťažká vec, on sa nemal ako otočiť, takže je to také zvláštne, takže on sa posunul. Určite ma to prekvapilo, keď sme to postprodukčne pozerali, pretože počas live streamu som si to nejakým spôsobom neuvedomil, stále som komunikoval, pozeral sa okolo seba a bol som taký roztržitý, takže to je aj preto, že sme si to neuvedomili. No a úplný highlight všetkého celkového vyšetrovania týchto dvoch nocí na Svojanove bol to, keď sa pri stole zjavila jedna postava z jednej strany, potom postava zase z druhej strany pri stole, alebo celkovo sa zjavili tieto postavy pri stole a sediaca postava na stoličke za sebou zanechala otlačok svojho zadku v tej koženej stoličke. Na tejto stoličke. V tento moment som stratil reč a bolo mi na odpadnutie z toho, čo sme nahrali. Maximálny strop prejavu ducha sediaceho na stoličke, ktorý po sebe zanechal evidentné otlačky zadku. Priatelia, vymýšľam si to, alebo tam je otlačok zadku. Na tej stoličke, kde sedela postava. Aby ste chápali správne,
Takýto druh manifestácie ducha, ktorý má aj svoju váhu, sme nahrali prvýkrát vôbec. Toto je niečo, čo sa nevidí každý deň a vymyká sa to ľudskému chápaniu. Jeho sila energie by dokázala byť tak silná, že by mohol hýbať predmetmi. Túto silu mu dodalo naše zariadenie, ktoré vytvára silu, ktorú duch potrebuje, aby sa prejavil. Tento fascinujúci prejav ste mohli vidieť v našom livestreame, ktorý videli naši skalní fanúšikovia, ktorí nás podporili kúpou nášho členstva. Takýto bezkonkurenčný obsah dostanete iba od nás. Toto si zaslúži obdiv. Aha, otlačok zadku, sleduj. Všimnite si, že otlačok zadku je iba na jednej stoličke, kde pred chvíľou sedel duch a na ostatných nič nie je. Tak takéto niečo sme ešte nezažili. Pozri na to, pozri. Videli ste už toto niekedy? Ja ešte nikdy. Čiže tu je jednoznačný dôkaz toho, že duchovia existujú a že dokáže nabrať, proste sa zmeniť do svojej nejakej fyzickej formy a zanechať takýto otlačok. Takže nie je to len o tom, o hýbaní tých predmetoch, ktorý duch naberie silu a dokáže pohnúť niečím, to už sa dostávame do tej poltergeist aktivity, ale aj dokáže, pozrite sa na ten záber, sedí tam postava na stoličke a po chvíľke tam vidieť otlačok zadku. A postava tam už nie je, čiže tam niečo ťažké, niečo ťažšieho, niečo ťažšie tam proste muselo byť, nachádzať sa a zanechalo to za sebou stopy. Takže v našom svete duch, v jeho svete živý, ale mal nejakú fyzickú váhu, čiže dalo by sa to cítiť takto sa to ukázalo. Čiže ešte som nevidel na Slovensku a ani v Čechách žiadnych lovcov duchov, ktorým by sa podaril takýto kus. A tu nie je o čom debatovať, nie, že by som sa chcel chváliť, ale ukážte mi toho, kto takéto niečo zaznamenal. Toto sú prelomové dôkazy, ktoré vám ponúkame, priatelia, ako náš tým, ako neviditeľný po stopách duchov, preto hovorím, pridajte sa na náš odber, na náš kanál, vidíte tuto v popisku a tuto u nás si nájdete takéto epizódy. A takže budú k tomuto aj podcasty, podcast Paranormal, kde sa týmto témam venujeme a budeme ich rozoberať podrobne aj s vami. Vy máte priestor sa v komentároch vyjadriť pod video aj takisto aj počas živého prenosu na našom YouTube, takže komunikujeme s vami a tak, takže kľudne mi napíšte aj k tomuto, čo si o tomto myslíte a ja z toho určite potom prečítam, vyjadrím sa k tomu. Takže Hrad Svojanov je miesto, ktoré určite odporúčam navštíviť a mám pocit, že možno, že natočíme aj nejakú druhú časť. Uvidíme. Samozrejme, teraz máme ešte veľa iných lokalít, ktoré ideme spracovávať, ale za mňa boli asi toto také tie najtop momenty, ktoré by som akože úplne, že vystihol zo Svojanov. Takže ďakujem za zhliadnutie tohto vlogu a buďte s nami, priatelia. Sledujte naše vlogy, naše epizódy, naše livestreamy a naše podcasty a ďakujeme za sledovanie. Pridajte sa na náš odber, zdraví vás ľud z neviditeľných a navštívte Svojanov. Pozdravujem Miloša a všetkých tam, ktorí boli s nami, takže ďakujem. Čaute.